4, 3, 2, 1. Bežíme! Spartakív na krati! Poď! Perfektné, máme odštartované. Prvý pretek, detský. Poď pred vás, poď. Poď. A idem. A poď sám, predo mňa, poď predo mňa. Tak, za ruku ma chyť, láska. Si mi to vypol. No tak, máte ísť pomalu, tak kráčaj. Ale musíš ísť sama, poď. Poď, prebehni teraz. Ale iba pomalečky, dobre? Svojím tempom. Super. Tu som. Poďte. Ideme doprava. Poď, Myšik. Poveškáme chodu. Doprava, pozor na kamienky. Výborne. Poď, môžeš, Myško. Trošku môžeš zabrať, dobre? Poď, bež a budete natáčať, dobre? Vrchná, poď aj to, Myško, krajom, aby som ťa videl, dobre? Poď. Paráda. Paráda, preskoč. Skočíme, super. Podlezeme, Sandri. Zás podles. Pecka. Preskoč. Výborne, Myško, poď. Vidíme sa. Nebuď sa, som stále s tebou, poď. Podľa mňa po bibke. Však tu je. Dobrý. Tak. A vydýcháme, hej? Vydýcháme. Vyšli? Teraz pustíme, aby sme vládali, dobre? Ide nám to super. Super, Myšinko, výborne. Poď, tam máš ďalšie prekážky, poď, zaber. A zase ideš, preskočíš, podlezeš. Výborne. A teraz hore. Poď tu krajom, Myško. Poď tady to pomaličky, dobre? Do kopca, hej? Pardon. Poď, Myšik, poď. Ideš výborne. Tak. Super. Prepačte. Úplne po poriadku. No, poď to vypad. Myši, pôjdeš do jamy.
Poď, tady to, tu, Miško. Tu, poď. Poď krajom, poď, rýchlo, hop. Tu, poď krajom, tu. Poď. Tam je blato, wow. Super, Miško, paráda. Poď. A ideme. Prepáč. A ideš sa pláziť, dobre, Miško? Poď, tu máš voľnejšie, poď. Takto stredom, poď. Môžeš. Super, Miško, super. Teda. Super. Paráda. Poďte, super. Výborne, Miško, výborne. Opatrne, dobre? Pomaličky, dobre? Skočíš dole. Choď. Super, a pomaličky, dobre? Lebo tu sú korene asi. Super. Pozeraj si pod nohy, Miško. Dobre? Môžeš tady to, kľudne. Len si sleduj nožičky, dobre? Ak si sa nepotkol. Obehni doprava. Tu, Miško, tady to obehni. Poď tady to, daj ručičku. Tu je to rovnejšie, poď tu. Počúvam ťa. Počúvam. Ešte raz. Veď stále ešte si nie v cieli. Ďalšia trasa. Ešte tu máš prekážky, neboj sa. Pomalinky, nič sa nedieje. Poď. Môžeš tady to, choď doprava. Poď, tu. Poď. Pomaly. Tak, a choď stredom, poď. Poď. Pomaličky. A poď, už máš voľnú cestu, môžeš ísť. Dobre? Dobre, vládzeš? Poď tu doľava, tak. Super. Si v lese. Poď, tam máš prekážku. Pomaličky, dobré, ak sa k ním vrtla. Super, Miško. Tu si zoberieš drievko. Dobre? Zober si drievko, Miško. Tak, zober si, ktoré chceš. Super. Tak.
Super, a poď, tade to. V jednej ruke? Ty máš toľko síly? Svali na chvíľu. Tu, Miško, tu. Tade to. Tak. A polož tam drevko, ale pomaly, nehoď ho, polož ho. Aby si na nikoho nehodil, dobre? Pomaličko daj. Tak, super. A tu ideme, poď. Tu, tade, choď. Tade, potrať, idem s tebou, neboj sa. Poď. A doľava. Tu odbočaš, poď. Opatrne, lebo ideme dole kopcom, dobre? Tu bude prudký asi, čakaj. Pomôžem ti, dobre? Nemusíš. No, ty si frajerka. Dobre. Aj tu, na špičkách, Miško, pomaly. Zadrobči, dobre? Zadrobči, tak. Fantázia. Sme všade. Pomalečky, Miško, dobre? Tam ideš po piesku. Poď, môžeš ísť, poď. Pomaly. Dvihnem ťa, pomôžem ti? Pohode. No, môžeš, rozbehni. Poď, môžeme. A záber, poď, ideme. Poď. Poď, Alic. Poď, Miško, poď. Tu doprava. Zaboč. Tam. A hore. Vyťahne lano. Silno, dobre? Silno. To je ono. Miško, super. Tade. Tade, ideš strieľať. Hádzať ideš. Do terča. Choď si zobrať a hoď. Sú tam voľné, Miško. Tam vzadu sú voľné. Choď, zober si jeden. Miško. Hoď do terča. Tam máš. A traf terč, dobre? Ešte raz. Paráda, nevadí, dobre, poď. Zober si kýblik, ktorý sa ti páči. A zober ho a odneseš ho celý. Fúha, tade to. A prenies ho jedno kolečko celé, dobre? Vládzeš? Dám ti ho na pleco? Chceš? Nie, tak budeš unavený. Tak. Dá sa ti niesť? Fú, ty máš silu. Veď takéto ja nosím veľké. Poď, na zem na chvíľku, odpočím si, poď tu na kraj. No tak tu. Aj tak môžeš. A striedaj si ručičky. Dobre?
Teraz skús druhou rukou možno, aby ťa netlačila. Ty si, dobre si to vymyslel. Už si tam iba tamto zanese, všade to. Už si tam. Super. A tady to, poď, tu. A ideš sa pláziť, dobre? No, tu ide akurát. Tu, Miško, tu. Do toho tunela ideš. Tej prekažky pôjdeme krokom, hej? Super, a ideš hore, dobre? Idziesz! Super! A to idziesz! To si včera trénoval, pomaličky. Pomaly. Ručky odtiahni. Super! Dobre. Ajde, Rominka, pome. Počare, Miško, doprava. Tak, tam dávaj pozor. Poď! Kam ideme? Hore. Hore! Ešte! Už si tam, poď. Rýchlo! Toto musíš preleceť. Super, sa drž vrchu sa drž, tak. Poď! Paráda, Miško. A poď asi tam. Mišík, je to tam?